Takže zdraví vás Nefrit SK a... Milkman, čaute. Takže vítame vás pri sledovaní prvého našeho prvého let's playa z nášho súkromného serveru. A budeme hrať... Budeme hrať teda v trojici, ešte bude s nami hrať Brickcrafter, ktorý teraz ale nemohol, takže začneme len s Milkmanom. A... Tak. Možno budeme natáčať aj v podstate, že sami z tohto serveru niekedy, keď ostatní nebudú môcť. Hej, bude to také na preskačku a... Podľa mňa by sme mohli ešte začať, ešte vám ukážem nový skin. Áno, krásny, ja viem. Áno, ja viem, nemusíte mi tak chváliť ten skin. Trochu nepovedená tvár. Mne sa to spáči, názor je názor. A... Už sme stretili Milkmana, no to je... A ešte sa mám nové meno, to ste si mohli všimnúť. A ideme skočiť. Jump! Nice. Krásny jump. Ako inak, Milkman už zrúbal jeden strom. Aha, slime, boom, slime, boom, slime, Nepozerám sa na teba, takže počujú len zvuky. Slime, boom, boom, slime, boom. Ako ste si... Počkaj, môžem to ešte povedať. Ako ste všimli, tak mám nejaký texture pack. Volá sa Faithful. Keď nezabudnem, tak dám do popisku jeho stiahnutiu ten súbor. To teda dáš. No, to dúfam. Mne sa celkom páči, lebo nemám rád tiež, ako moji kamoši, že keď sa úplne tie bloky zmenia a mám rád proste takto, ja som o tomto už trochu dávnejšie vedela, ale neviem, prečo som si to nedal. Koľko máš dreva? Prečo dávaš tých slimeov? Inak dobre, že sme sa spawnli práve že tu, lebo tu budeme potrebovať tie sticky pistony. Ako vidíte, mám v pravom rohu ešte minimapku. Minimapku, áno. A tiež mám forge. A ja. Vlastne bez forge nejde minimapka, ešte nejaký je iný. Aj ty máš minimapku? Áno. No a to není v podstate, je to trochu. Nie je to cheat ani crack, proste. Je to mod. Len proste mapka, no. Už mám stack dreva. Ja mám 16, už aj ja. Takže urobili sme si stack dreva. Už si urobil crafting? Nie, na čo? Dobre. A urobíme si stromový komplex dom. Naozaj? Ale ja neviem robiť stromové komplexy. Ale ja to viem robiť. A tu je akurát som... Tam, si urobíme v podzemí, jak sme urobili už predtým, to bolo úplne krásne. Tam, dáme tam naraz trávu, ako jeden let's player gonky. To sa mi veľmi páčilo, design, ale určite to nebude také isté. Tu máš crafting table, urob si niečo. Ja už som urobil crafting table. Keď si hovoril, že... To je jedno. Tí, čo si chcete pozrieť, že fakt to povedal, si pretočte video. Ale to určite sa... Ale ja som ho urobil teraz. Už mám 2 attack damage. Wow. A ja urobím si aj sekeru. Drevenú, čo ti šíbe? Neviem. Tak. Na skopanie crafting table. Nemám rád takých ľudí, čo si robia drevené veci. Veď aj ty si teraz urobil. No áno, ale krompáč a vykopem si cobblestone. Logika. A ako sa vám páči v škole? Úžasné. Prvý deň. Áno. Nádhera. Nádhera, čo? Každý máme radi prvé dni. Presne tak, vykop ten coal. Nie, ale ja fakt mám prvé 2 dní my máme, čo sa neučíme. Hej, len prvé 2 dní. Si mi zobral cobblestone, šmejber. Dúfam, že nepočujete moje dýchčanie, lebo mám takú... Nie je také dýchčanie. Jak padajú jablká z toho stromu, dosť veľa. To je dobré, budeme mať 6, lebo ja už som parádne hladný. Môžeš prestať tu posadzovať tie saplingy. Ja som posadil len jeden. Aha, to je dobré. Kde si dal ten crafting? Zobral som si ho. Prečo si urobil druhú dieru? O blok... o blok ďalej si urobil ďalšiu dieru. Len tak. No, urob
Teda nie, posaď crafting table. Kam? Do lavice? No tu napríklad, tu kde stojím. Dobre, počkaj, dokopem tento kol. Pluginy tu nie sú, ešte by som mohol spomenúť. Pozor, pozor! Ale je tu TP, akože sme opnutí, takže môžeme sa teleportovať. Ale to budeme využívať, hej. A Počul som Spidera. vidíš, že ja mám vypnuté zvuky. Teraz Ja vlastne veď vonku už je noc. furt nič nepočujem. Aha, už počujem. Ako vyzerá charcoal v Divne. Faithfulu? Ja aj vo Faithful neviem. Vidíte, že tie bloky sú len ako keby uhladené. Ale ten cobblestone sa mi zdá skoro rovnaký. Iný je. Hej, je iný, ale skoro na nerozoznanie. Ja. Neviem prečo. Krajší. Hej, je krajší. Máš torčky? Nie, veď ty máš viac koulu, ja ti dám všetko koulu. Dobre. Nie si robiť druhý crafting table, lebo ty... Zvonku je búrka. Ale riadne z tohto stromu padli vajíčka, som chcel povedať, áno. Zo stromov bežne padajú vajíčka. Nie, myslím tie jablka samozrejme. Sú parádne blesky. 4 či 5, jednu som zažral, tu máš. Ja zažerám. Tu ti dám wooden krompáč, lebo ho nechcem. A máme si už konečne základnú výbavu, čiže... Ja idem pozabíjať tam tie ovečky, čo som tam videl. Už mám 5 attack damage, wow. Si robím sword. Takže berte to ako takú špeciálnu sériu, túto sériu, čo teraz natáčame. A budem, nielen samozrejme z Minecraftu, budem ešte z LoLka natáčať a... Ja z Rome Total War. Áno, a ešte budem také špeciálne Minecrafty, ako je napríklad Survival Games a tak. Aby to nebolo také suché, že single player, tak to bude multiplayer. Hej. Hunger Čo si Games. robíš zase v mojom multiplayeri, v mojom crafting table? Vadí ti? Nie. No tak, sa nesťahuj. Robím si ešte... Áno, takto vidíte presne celú pravdu Milkmana. Toto je celý on, vidíte? Furt na mňa chce útočiť. Dobre, a teraz mi daj ten kol tvoj. Podľa mňa by sme si mohli urobiť tak, že nie spolu bývať, ale každý si urobíme svoj zombík. Zombík za tebou je. Ja si urobím, ty si môžeš robiť komplex strom, ja si urobím dole, pod zemi. Inak hráme na hard ešte, aby ste si mohli všimnúť. Áno, super, teraz zase zombík. Ja idem do našej diery, tam sa cítim Ty bezpečne. kokos, 2 creepery. A jeden ide len na teba, a teraz už aj na mňa. Mohol by si mi trochu pomôcť? Aha, Pomoc! Oni sú všetci... Dobre. Kde si? Pomoc. A teraz je v 1.6, 2, je že vraj teraz, že keď vidíš jedného zombíka, tak sa tam zobrazil ďalší nejaký. Proste, že si môže privolať pomoc, to je 10. Villager zombie, pomoc. Au, už som mŕtvý. Dobre, Som tu. Tu som videl coal. Áno, a ja ho vidím a idem do jamy. Aj creepera. Neviem, prečo ho dávam lopatou. To je najúčinnejšie na creeperu. Takže... Poď, zatiaľ sa ubytujeme túto v našej Rob jame. nejaké točky, nie? Mám. Čo som urobil? Železo. Dobre. Urobím čestku. Ako chestplate alebo ako chestku? Čestku. Z Ozaj, čoho by som urobil chestplate? ja som nejak blízko teba, nie? Veď ja som v jame. Aha, tak naša diera je celkom dosť blízko od nejakej jaskyne, v ktorej práve som. Takže ideme teraz za Milkmanom rýchlo, lebo aby nás nezožrali nejaké Príšery. sičáci. No, sičáci. Našiel som môj obľúbený blok, grass block. Nie je grass block, čo to?
Štrk samozrejme. Som hnitý. Dúfam, že mi padne oný. Ten... Jak sa to volá? Takže ja už si vôbec teraz neviem spomenúť. Mám okno, už dávno som nehral Minecraft. Naposledy včera. Ale nie. No, v lese. Wow, to je husto. To si vedel, že keď blesky sú, tak aj na minimapke to vidieť. Áno. Ozaj, ešte môžete písať do komentárov, či sa vám páči vzhľad mojej minimapky. Akú máš, kruhovú? Ja nemám kruhovú, ja mám štvorcovú, ale s tým takým iným okrajom. To idem trochu ešte uhladniť. Preto kopem teraz ten štrk, aby sme mali nejaké šípy, lebo to sa bude hodiť, keď hráme na hard. To je ťažké. A hlavne keď hrám s Milkmanom, samozrejme, to je... Prečo? Prečo? Už si ma asi 3-krát buchol, síce aj ja raz. Ahoj! Zdravíš mňa? Áno, táďa to je cesta do jaskyne. Dobre. Ty si to tu rozkopal? Hej, dal som sem aj ťačky. Wow, železo. A tu je železo, počkaj, nechod tam. Chod tam, počkaj. Moje železo. A na začiatku máme spoločné veci. Dobre, veď, jasné, všetko. Teraz tie začiatky. Hej. Takže súhlasíš s tým, že si každý urobí svoj... Hej, ja si urobím stromový komplex dom a ty si urob podobnú. Dobre. Hej. Čo to tak piští? To je asi Skype. Dúfam, že to nepočujete. Čo také Nie také. To asi nevieš napodobniť, to by bolo divné. Také také divné. Super. Vyťažil som asi stack a 13 grave'u, čiže štrku. A mám z toho 2 tie flinty. No, dobré. Taký páčom. Aha. Vidím. Batman, poď sem Batman. Batman. To je všetko, čo tu je, ako? Fakt? Seriously? Naozaj? Nič tu pre nás nemáte už? Žiadne dobrodružstva? Nič? Naozaj? Prečo? A otázočka východ. Otázočka východ? Čo? Jak sa dostaneme z tej jamy? Aké jamy? No tam, kde bývame zatiaľ. Agar! To neviem. No, už som postavil schody. Je na trochu ťatišie. Ťatišie? Áno, ťatišie. Tak to som rád, že ťatišie. Aha, tak to sa nejak nedá. No dobre, takže urobíme si schody z grave'u, lebo ho máme strašne veľa. Prepáčte, teraz si kýchnem. Sorry, ale je to ľudské predsa. Však sme ľudia, Doktor ľudský. Doktor ľudský. To pozeráva každý deň, samozrejme. Nie. Každý deň to aj není, takže... Ja už mám 25 železa. Takže si vypečiem a budem mať celý armor. Nerob armor. Veď keď hráme na hardie, aké vyzerajú pekne tie slangboly, takú bielú čverku to majú, ako aby sa leskli. Áno, aj tie saplingy vyzerajú dobre. Odkiaľ si zobral arrow? Od kostlivca som si požičal. Na skladky. Urobím moju obľúbenú vec, toto používate všetci. Fishing rod. To si urobil? Áno. Dobre, chod naloviť ryby a nalovím ovce. Dobre. Máš kamenný meč? No ne, diamantový. Wow, to kedy si našiel? Včera večer. Včera večer. V sobotu, keď som nemal robotu, či tak nechce. Už mám 3 vlna. 3 vlna máš. Ináč železné veci už sa teraz v tomto novom update strašne rýchlo míňajú. Fakt? A pozri sa, či tam nie je ešte nejaké zo 3 ovečky tam. Že tam nebudú. Prečo? Alebo počkaj, nezabíjaj ich, zober si...
Neskoro. Škoda, že tak pomaly hovorí. Teda hej. Ale ešte tu sú, ešte ich je tu dosť. Ja idem na... A našiel som obrovskú zásobáreň koulu. Ja idem narúbať drevo. Kvôli tomu, aby sme mali charcoal, lebo ja nechcem plýtvať. Som taký ekonóm. Takže tak. Hubičky budeme potrebovať. To čo sú za huby? Aké ukáž? Toto si videl? To sú malé huby. Ešte Nede. No ale ešte menšie ako tie tie väčšie. Menšie jak tie väčšie? Hej, ono to má nové štádia, pozri sa. Už sa vyvíjajú postupne. Ne, nevidím rozdiel. Ale veď... To fakt nevidíš rozdiel medzi touto hubou a touto hubou. Medzi ktorými dvoma hovoríš? Týmto a týmto. No tak ich zasaď. No, nedá sa to. No, aha, pri storometre musí. Vidíš? Je menšia. Hej, niektoré sú menšie, ale to je jedno. Á, tam sú ovečky. Ešte ich je tu dosť. Aj púšť tu máme blízko. Dobre, idem narúbať teda drevo a rýchlo vypiecť... Čárkou. Áno, a potom vypiecť s ním železo a urobiť si nožnice a... Ostrihať. A na čo ideš strihať ovce? No na to, aby sme mali aj pre Brickcraftera. Dobre. On si potom si urobí. Áno. Možno. A potom, neviem ako to bude, že či aj ty budeš natáčať alebo niečo také. No, áno. Možno to bude raz tak, že ja nebudem a oni budú natáčať. To bude taká preskačka. Á, vidím pigy, chodí ich naloviť asi. Ja som strašne hladný, ja si musím urobiť. Veď nemáš jablka? Nie. Ozaj, mám sugarcane. Dobre. Takže mám naloviť pigy, hej? Pigy. Kde ste pigy? A tam sú. Videl som niečo ružové v diaľke, tak idem za tým. Čo to je? Pigy! Á, to je dobrá, chytla ma pesička. Urobil som si mushroom polievočku. Ňam. Dropujte. Z jedného padlo len jedno, ty kokos. No to je prekvapenie. A zase, toto je neskutočné. To je... Kde si? Oh, luck. Kde si? Where are you? In the Yama. A kde je jama? Náš dom. No a kde je dom? Vlastne ja som si tam mohol urobiť hneď waypoint. To máš jedno. Áno, to je jediná výhoda vlastne v tom, tej minimapke, že si tam môžeš robiť waypoint. Chceš mať posteľ pri stene alebo pri diere? Ty máš posteľ pre mňa? Áno, urobil som 2 postele. Ako to, že ten Brickcrafter je online? Netuším. Ale chceš postele alebo postele pri stene? Neviem, ale určite mi teraz zavolá však. No, to je úžasné. To bude počuť. Tak ja mám posteľ pri stene. A ty máš pre mňa posteľ? Ako to? No som nalovil ovce. Ja žasnem. Ty mi povieš niečo iné a nakoniec ich máš. Inak pekne to máme zariadené. Tu je diera do oného. Idem naloviť sugarcane. Ja už mám 6. Chceš? Netreba. Tak idem naloviť pole. Naloviť pole. Idem, ale musíš mi dať motiku. Ok. Poď si ju zobrať. Tu som, za tebou. Aj tá vyzerá riadne dobre. Ale musí tu byť strih, lebo ja idem si prečítať ten Brickcrafter a ešte jednu musím urobiť vec. Dobre, takže... On je na tablete, Myslíš? Hej, viem. Ale nie, že tu v pozadí vykrikujú, ja dúfam, že to nepočuje. Dobre. Takže už máme prvý charcoal, husté. Dobre. Máme si prvý iron. A čo urobíme z iron? Najprv urobíme nástroje, alebo? Urobíme jeden krompáč. Hej. Aby sme mohli sťažiť. Ja budem skôr farmár a lovec. Dobre, ok. Už máme gunpowder 5. 5 gunpowder. Hej, ale ten sa nezmenil vôbec. Idem zakopať, fakt? Idem zakopať
Oh my god. Čo? Našiel som ďalšiu jaskyňu. Tak teraz do nej A neles. skeletona a železo. Len tu chcem vyhodiť tieto dve veci. Čo? No také. Ozaj ja som chcel vypiec predsa tú blbosť, z tých 7 rezňov. Rezne sú najlepšie. Presne, rezeň. Rezeň. Čo máte radi rezne? Dúfam, že hej. Áno. Ak nemáte radi Rezne, tak vypnite video. Ale nie, prosím, nie, fakt. Tak tu zasadiť. Dúfam, že sa vám ešte páči teraz keď nemám čo rozoberať pri kopaní koulu, tak ešte by som sa vás mohol spýtať, že či sa vám páči nové logo, ktoré som samozrejme ja spravil. Úžasné logo, no je krásne. A tak, teraz povedz niečo ty, Milkman, o svojom živote. A čo? No, takže narodil som sa v Bratislave. You don't say. Genius. A ďalej? Už ďalej si nepamätám. Všetci sme napätí. Nie som si istý. Ježiš voda. To není copyright, ale fakt, ja to tiež tak volám. Však to je úplne super toto. OK. Dobre, tak aby ste nehovorili, tak budeme volať Ježiš voda, ale Boh voda. Boh voda. Kde je Boh voda? Môžeš sa teleportnúť, keď chceš. Dobre, ja som si už dal waypoint. No, čo ti tak dlho trvá? Nevieš písať? Čo si malý? Počkaj. Čo to robíš? Ty určite niečo... Ty zase nekalé niečo robíš určite. Hahaha. Dobre, Je to? tu je to. Riadne, čo? Až 4 bloky. Parádne. Vieš? Ani ma to nechce odtiecť. Hej. No dobre, nebudeme riešiť polku videa toto. Naťažil som nejaký kol, môžeš aj ty, keby si chcel. Dobre, ja naťažím drevo, lebo už sa míňa. A kde je tá dzúra? Aká? Aha, tu je. Urob si tam waypoint. 2 srdiečka, wow. Ja som nejaký odvážny. To teda hej. Prečo rúbem rukou, keď mám sekeru? Lebo si Milkman, nie? Presne tak. Škoda, že tu nemáme trikapitátor. Nie, našťastie, že tu nemáme trikapitátor. By sme boli cheatery. Ale nie, to je celkom v pohode, to nie je trikapitátor. Ale fakt, keby ste... Fakt sa nepáči sa na to Faithful, lebo mne sa strašne páči. Ja veď kto povedal, že komu sa nepáči? Nie, ale ja to len ešte tak vyťahujem ešte raz. Nevieš to predýchať. Aj neviem to predýchať. Ale tá motika vážne vyzerá ako nejaký vražedný nástroj. Motika vražený, aha. Ale a nemá ani jeden attack damage. Volaj sa, že Motikman. Motikame. Motikaman. Ale nie, ja som Milkman. Ja som na to hrdý. Ja som Nefrit a tiež som na to hrdý. Dobre, mám to železo. Urobím v prvom rade sticky. To je logické. Potom urobím krompáče 2. By si mal aj ty. Čo? Díky. Dávam ti ho do čestky. Potom by som mohol urobiť 2 meče. A to je tak asi všetko. Ešte by som mohol urobiť... Čo vyjde pre nás obidvoch? Toto by vyšlo? Hej. Tak. Už sa stmieva. Urobil som legíny pre obidvoch. O, legíny. Legíny! To je taký Vyzeráš to divne. s takým maďarským prízvukom. Legíny! Legíny. To trochu znie. Vieš ako čo.
Aj Už ten je zase noc. fakt. Tak poďme do boja s 2 srdiečkami. Už mám jedlo, ale idem. Nie je tam nejaké popadané, Jablko nie. popadané plody? Plody zeme? Myslíš plody stromu nie. Hej, to som myslel. A nenatáčame už nejak dlho? Čo ja viem? Ale nie, to zase. Nemám taký zmysel pre... Natáčame už asi 30 minút. No Asi. určite. Pochybujem. To Dúfam. pozri. Najskôr pochybujem, potom dúfam a potom... Neviem čo. Potom Budeme neviem. potrebovať squidy. Neviem čo to je, ale zabijeva skeletón. Nie, ešte squid. Jaj, hen tie idiotiny. No tie... Tieto tu. Zachráň mi život. Bla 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 bla. Idem, už idem, neboj sa. To čo bolo, ty si tak úplne, keby sa tam nebolo vidieť, tak ty že... To je skrýša tvoja. Kritik som dal, boss. Poďte na mňa, creepovia. Nie, choďte preč. Dobre, jeden je dole. Zožerem jeden Hit. steak. 2, 3. To bolo múdre. Chcel som zahrať frajera a samozrejme mi to nevyšlo. Keď už som tu, tak by som mohol naťažiť tento piesok. Budeš potrebovať sklo? Ja? Hej, Ja na ten domový komplex strom. Ani, zatiaľ nie. A na ďalší deň sa presúďme už do toho komplexu. Poďme spať, mi retardi. Aha, tak to sa robí v noci. Dobre, takže idem tam. A ty si už zrušil tú druhú dieru? Hej. Ok, takže ideme spať. Oh yeah. Spíš? Hej, spím. A ja? Fuj. Ale ne. Nič sa nedeje. Ale deje, ja som len predtým nespal. To poďme do tej jaskyne, nie? Poďme trochu ešte chvíľu hodiť do tých vecí, myslím Iron a tak. A tu máš ten meč a Iron pickaxe. Urobím TNTčko. A teraz som sa na nič. Točky si zoberiem, dám ti 5. Alebo celkom by sme mohli urobiť viac tých čarkolov, ale... Na čo? Ale nie, ja si to milím, ja preto mám radšej tie čarkoly, lebo na Pocket edícii na tablete je tam toho kólu, je ťažšie nájsť, tak preto tam musíš robiť ten čarkol. Ale tu v Minecrafte to je strašne veľa toho kólu, takže poďme ťažiť, nie? Hej, veď počkaj len. Ja urobím plot. Na čo plot? Na pole. Aha. Máme tu jedno semeno. Ty mi ho hoď. Tu máš. A kosti dám ešte. Rovno ti dám bone meal, tu. Díky. Dobre, tak ja idem ťažiť. Poď. Alebo počkaj, ja si to tu len odložím do česty a ja pôjdem... Ja to zasadím potom. Dobre, veď môžeme hrať niekedy off-screen. Kde si? Išiel som do tej priekopy, neviem prečo, lebo tu nič není. Ja som našiel nejakú jaskyňu a neviem, kde je. Si bagnutý v zemi, už nie. Fakt? Už nie. Dobre. Tade to? Hej, tade to myslím. A tie torče si mi chcel dať? Nie. Áno, mám ich. Tak poď. Ja mám 16 torčí, ešte mám nejaký kol. Dobre, tu je nejaká jaskyňa, takže poďme treba sem. Tvoja skeletóni, ty kokos. Traja? 2. Dobre, takže na týchto musíme ísť opatrne.
keby som robil toto, spadol by som tam. Takto. Oh my god! Ono to je trošku vyššie. To som predpokladal. Ja už som ho zabil. A to druhého. Ten druhý tam není. A kde zmizol to? Neviem, není tam. Hej, si mi zobral lúk. Sorry. Tu je. Oh má. Dobre. Poď. Kritikal som. Mám 4 kosti. Dobre, potom mi daj šípy a budem lukostrelec. Ok. Vidíme, ako budeš mať mušku. Mušku. Svetojánsku. Tu už máš preca. Si zabudol. Creeper. Analyzujem okolie, takže Creeper, nejaký... Nie, nejaký Batman a inak láva. Nejaký Batmani tu lietajú. String. Bože, ja už skoro neviem hovoriť od toho plného nosu, ty kokos. Prečo máš plný nos? Koho má alergiu, či čo? A na čo? Ty kokos, dobre, toto už je very hard. Very hard. Fúha, kde si zmizol? Kopem pol. Dík, že si mi takto psychicky pomohol. Veď, kto ti kázal, aby si odišiel? Ty kokos, pomoc. Čakaj, dokopiem kol. No ale mňa idú zabiť, kámo. Áno, už som tam. Za chvíľočku, vydržte si. Ja sa neviem zakopať. Bum. Zakopal som sa. Cipni debila, zachráň ma, ty retard. Veď ja mám jedno srdce. A to nikomu nedám. A mne teraz To jak ma mohol niekto hitnúť? Pomôž možno to vybuchol Creeper, to je možno. Pomôž mi. Počkaj, ja mám polku srdiečka, chod domov. A ako? Veď máš waypoint, nie? Áno, Chod domov. ale cesty strážia zlí bubáci. Tak choď hore priamo, vykop sa. Aha, veď ja som presne pod domom. No vidíš. Už si? Nie. Dobre, ja sa na ňo teleportnem, potom keď tak bude. Teleportni sa už teraz. No super, jasné, toto som potreboval. Ja mám pol srdiečka mám, kámo. A tak ale zavadzia, že aby som ich aj zabíjal. No tak, počkaj. Pomoc. Choď preč, pomoc. Na tebou je pavúk, pozor. Nie. No super. Kde mám veci? Ty kokos, kde mám meč? Idem do vás, vy. Nechcem povedať čo. Dobre, rýchlo, poď. Už ťa nikto neotravuje. Au! Tak, Au! Tak možno. Mám 3 srdiečka. Au! Kto do teba ide? No super, tak ďalšie. Samo. To samo, počkaj. Jaj. No to je dosť hardcore, keď to máš na hard, to je logické. Malé zombiča! Ježiš. Počkaj, ja neviem, kde mám veci. A ja mám 2 srdiečka. A tam je malé zombiča, pozri sa na ne. Ja viem, ale uberá teda takisto jak veľké zombiča. Ja mám polku srdca. No a bež ku mne. Počkaj, tu mám veci. Čo? Že tam boli Tu je veci. skeleton, ty kokos. Poď sem dole. Už ide zombík sem z druhej strany. A dvaja. Fakt. Ty kokos. Dobre. Už je down. Oh my god. Ty máš moje veci, super. Dobre, teraz to musíme rýchlo zabudovať.
Ah, Ty vole. ty kokos. Tu ešte jeden skeleton, pozor. Chod tam a zabij ho. Hej. Au. Tu by mali byť ešte nejaké veci, alebo ty ich máš? Ja ich mám. Tak mi ich daj. Tu máš. Tu je trompáč. Ty tu máš legíny. Tu má lopata. Tu máš sekeru. Tu máš luk, keď chceš. Áno, chcem. Tu mám meč nejaký. Ešte chýba mi meč. Nie, ja som ti ho teraz hodil. Ale kamenný. Kamenný mám ja. Nemáš dva? Nie. Dobre, Čudné. tak teraz myslím, že by sme mohli už ukončiť tento diel, ale nie, práve tu vidíme domov a Nie, tu ho ukončíme a potom. vidíme domov, nie, to bude akože challenge, to dáme. Ale už natáčame dlho. No a čo, rýchlo to dáme, to bude taký úvodný diel. No dobre, tak ideme. Kde budem akože ja nemám bloky, aha, budem búrať to, čo máš. Ešte nebúraj. Ja viem, Môžeš. Ale nie moc vysoko. Á, zombík! Hedni. No, dobre. dobre, poďme. Koľko máš blokov? 0. Oh my, pozor! Koľko je tu tých zombíkov, hovorím. Našiel som iron, Teraz, ale strážia ho z teraz kašli. Ja mám dirt, ježiš, ja som slabý. Dobre, rýchlo hore, rýchlo vykopať, rýchlo. No super, jasné, toto sa mi muselo stať. Čo? Padol na mňa Gravel. Hej, aj na mňa, veď preto som padol. To je najpotupnejšia smrť by bola. Á, už vidím svetlo! Svetlo v tuneli. Ešte nie, ale normálne svetlo. Teraz mám zaveď k domu a ja si dám waypoint a ukončíme diel. Tu je boh voda, takže som blízko. TP, počkaj. No, Takže tu je. hej. Fú, takže sme to zvládli. Vážený, možno som strátil meč, alebo... Ó, creeper! Čo ti práši? Pomoc! Hedni. Pozor. Áno, je down. No takže aj v dome je nebezpečné. Popri tom tu máme všade torčky. Dobre, On sem prišiel z tej jaskyne, blbej. ok, takže ja si dám niečo na jedlo. A ukončujeme tento diel. Hrdinský diel. Kde sme Počkaj, ja sa ešte nažerem. zvládli challenge. A teda... Čuste ľudia, čaute, majte sa super. Majte sa dobre v druhom zajtrajšom školskom dni. Aj pri ďalšom dieli sa vidíme. Áno, možno už pri crafterom. Bohužiaľ teraz nemohol, dúfam, že nebudem už tak nachcípaný. Dal si niečo do nosa, ale to je jedno. Takže... Vidíme sa na budúce. Takže sa s vami lúči Furt si to mýlim, sorry. Nefrit.sk a Milkman.sk. Takže čaute. Čaute, musím to ešte vypnúť, tak to sa dá vypínať, takže čau. Čau. Jak sa to vypína?